Odonata alebo ľudovovážka žije iba 24 hodín, ale má viac sexu ako ty za celý život. Toto milé zvieratko je panda červená, ktorá väčšinu svojho života trávi sama, úplne ako ty. V prípade nebezpečia, tchor tmavý vypustí zo svojich žlia sekret, ktorý smrdí ako ty. Začni konečne používať deodorant. Orlskány dokáže spozorovať svoju korisť už zo vzdialenosti 2 kilometrov. Ale to, aký lúzer si, vidí už cez obrazovku tvojho počítača. Najznámejší obyvateľ africkej savany, lev púštni, dokáže mať za deň 50 krát sex. Teda toľko ako tvoja mama. Subamerický vyvráti obsah svojho žalúdka, ak spozoruje prichádzať predátora alebo tvoju hnusnú tvár. Najmenší cicavec na svete, netopierik tajský, meria iba 3 cm, presne toľko ako tvoj penis. Dospelý jedinec slona afrického váži 4 až 7 tón. Toľko ako tvoja mama. Je všeobecne známe, že delfíny sa dokážu smiať. Pravdepodobne sa to naučili, keď videli tvoj trápny život.